skladáme, tú radosť nemôže dať nik, ktorú ty dávaš nám. Prístupme, chváľme ho, slávme ho, on je kráľov kráľ. Piesňou chvály zvelebujme ho. Prístupme, chváľme ho, slávme ho, on je kráľov kráľ. Piesňou chvály zvelebujme ho. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milovaní bratia a sestry, srdečne vás vítam v Božom chráme, kde je vždy dobrá nálada, pretože je tu živý Pán Ježiš a v jeho prítomnosti sa nedá cítiť zle. Čiže ak si jeho prítomnosť uvedomíme, nemôžeme sa cítiť zle. Svätá omša je obetovaná za zdravie a Božie požehnanie pre Janku Želiskovú z príležitosti jej krásneho životného jubilea, ale myslím, že sa Janke nepodarilo prísť, lebo je niekde odcestovaná, tak si na ňu pomyslíme. Boli sme s ňou veľmi intenzívne duchovne spojení, keď mala ten ťažký úraz chudera, ale s Božou pomocou sa aj polepšuje a hádam sa nám úplne uzdraví. Takže svätá omša je za ňu, z príležitosti vám to poviem, 50-ky. Predbehla ma o pár mesiacov. Smutná správa, tak oľutujme si teraz hriechy. Zmiluj sa nad nami, Páne. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen.
Modlíme sa. Páne, buď milostivý nám, svojim služobníkom, a obohacuj nás darmi svojej dobroty, aby sme so živou vierou, nádejou a láskou dôsledne zachovávali Tvoje prikázania. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Beda pastierom, ktorí nivočia a rozaňajú stádo, ktoré ja pasiem, hovorí Pán. Preto takto hovorí Pán, Boh Izraela, pastierom, ktorí pasú môj ľud. Vy ste rozptýlili moje stádo, rozháňali ste ho a nedohliadali ste naň. Preto ja dohľadnem na vás a na zlobu vašich skutkov, hovorí Pán. Ale ja zhromaždím všetky zvyšky svojho stáda zo všetkých krajín, kam som ich rozohnal, a privediem ich späť na ich nivy. Budú plodné a rozmnožia sa. A dám im pastierom, ktorých budú pásť. Už sa nebudú báť ani strachovať, ani jedna ovca sa nestratí, hovorí Pán. Hľa, prídu dni, hovorí Pán, a vzbudím Dávidovi spravodlivý výhonok, kráľa, ktorý bude múdro panovať a uskutoční právo a spravodlivosť na zemi. Za jeho dní Juda dosiahne spásu a Izrael bude bývať v istote. A toto je meno, ktorým ho budú volať. Pán je naša spravodlivosť. Počuli sme Božie slovo. Pán je môj pastier,
On je náš pokoj, on z oboch urobil jedno. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, v Kristovi Ježišovi ste sa teraz, vy, čo ste boli kedysi ďaleko, stali skrze Kristovu krv blízkymi. Veď on je náš pokoj. On z oboch urobil jedno a vo svojom tele zbúral medzi nimi múr rozdelenia, nepriateľstvo, tým, že zrušil zákon prikázaní, spočívajúci v nariadeniach, aby v sebe z tých dvoch vytvoril jedného nového človeka a nastojil pokoj. Aby v jednom tele skrze kríž v sebe samom zabil nepriateľstvo a zmieril oboch s Bohom. Prišiel a zvestoval pokoj vám, čo ste boli ďaleko, a pokoj tým, čo boli blízko. Lebo skrze neho máme obaja v jednom duchu prístup k Otcovi. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Marka. Apoštoli sa zišli k Ježišovi a porozprávali mu všetko, čo robili a učili. On im povedal: Poďte vy sami do ústrania, na pusté miesto a trochu si odpočínte. Lebo stále prichádzalo a odchádzalo mnoho ľudí a nemali sa kedy ani najesť. Odišli teda loďou na pusté miesto do samoty. Ale videli ich odchádzať a mnohí sa dovtípili kam. Pešo sa ta zbehli zo všetkých miest a predstihli ich. Keď vystúpil a videl veľký zástup, zľutoval sa nad nimi, lebo boli ako ovce bez pastiera, a začal ich učiť mnohým veciam. Počuli sme slovo Pánovo. Paťko, poď si sem sadnúť, budeš vidieť pekné veci. My tu v Kanade máme také pekné veci. Tuto si sadkaj, no. Tak. Bratia a sestry, takže veľmi obľúbená téma kazateľov dnes, pán Ježiš, ktorý sa zľutoval nad zástupom a hoci si chceli oddychnúť s učeníkmi, tak zmenil plány, keď videl, že ľudia potrebovali pomoc, hneď im išiel pomáhať. Bo boli ako ovečky bez pastiera a čo robí pastier? Krmi, teda vodí na pašu, dáva jedlo a po druhé ochraňuje. Pastier napríklad sedí v bráne do košiara a cez neho neprejde, vlk musel by ho zožrať. Vlastným telom to tam chráni. Tí orientálni pastieri ochraňujú vlastným telom a krmia, dávajú pokrm. No, ale ja som si vybral inú tému. Poprosím tento obrázok, áno, výborne. Mňa dnes veľmi oslovilo na začiatku Evanília, ako sa vrátili apoštoli zo svojej prvej misijnej cesty, kde ich pán Ježiš poslal minulý týždeň, pamätáte si? Kto vie, koľko tam boli, ale celkom by to bolo zaujímavé, že by tam boli týždeň a my máme teraz nedeľu. Ale to nevieme z Evanília. Poslali, že ohlasujte Božie kráľovstvo a vyháňate zlých duchov. A keď treba, tak niekoho pomažte olejom, aby sa uzdravil. No a dnes sa vracajú v dnešnom Evaníliu a rozprávajú pánu Ježišovi, čo učili a robili. Porozprávali mu všetko, čo robili a učili. Tak znejú dnešné slova.
Svätý Marek to popisuje takto stručne a svätý Lukáš, ktorý je veľký spisovateľ, má krásny štýl a prifarbuje veci v dobrom slova zmysle, tak on k tomu ešte dodal veľmi dôležitý detail, ktorý môžeme vidieť na tomto obrázku, že prišli, ja vám to dokonca môžem aj ukázať v pôvodnom texte, meta charas legontes, čo nie je až také ľahké preložiť, ale možno taký vzdialený preklad je, že s veľkou radosťou mu rozprávali. Meta charas legontes doslova by znamenalo, že sama radosť z nich hovorila. Že boli takí naplnení radosťou z toho, čo sa stalo na tej misijnej ceste, ako nebeský Otec účinkoval, ako sa Božie kráľovstvo šírilo, aké zázraky sa diali cez ich hriešnými rukami. Takže boli tak preplnení radosťou, že sa tá radosť rozprávala, z radosti rozprávali. Veľmi krásne spojenie, meta charas legontes. No a Pán Ježiš ich počúval. Tešil sa spolu s nimi. Tešil sa z ich radosti. A potom im povedal, poďte, pôjdeme na pusté miesto, tam si odpočinieme a môžete mi to všetko ešte dorozprávať. Budem vás počúvať aj 3 hodiny, ak treba. Aké krásne, milí bratia a sestry. Obidve veci. Aj to, že apoštoli chceli hovoriť o pekných veciach, o pekných skúsenostiach, to je veľmi poučné do nášho života, pretože máme často sklony, ja sa hlásim ako prvý, žiaľ, máme často sklony hovoriť o zlých veciach. Niečo zlé sa nám prihodí, okamžite to ideme rozprávať. Či je to tak aj, opýtajme sa, keď sa nám niečo dobré prihodí, či to ideme hneď rozprávať. Čiže veľmi krásne z dnešného evanielia, že oni išli porozprávať, čo krásne sa prihodilo, ako Boh konal. Po druhé, Pán Ježiš ako ich počúva. Ako sa z toho teší. Neodbaví, že dobre, však to je normálne, však nebeský Otec koná, poďme si uvariť klobásku tam na to pusté miesto, k potoku. On ich počúval a práve preto išiel na to pusté miesto, že aby sa mohli ešte poriadne vyrozprávať. Nádherné. No, ak dovolíte, milí bratia a sestry, teraz by som na chvíľku použil typický kazateľský príklad alebo figúru. To často kazatelia hovoria, že keď pozeráme správy, tak tam sú samé zlé veci. Tak som si povedal, že ja by som chcel teraz založiť novú televíziu, CNN, čo to znamená, Cable News Network asi, tak ja by som ju premenoval jedno písmenko, že CGN, Catholic Good News. Že založme si teraz správy alebo televíziu, ktorá bude hovoriť dobré správy. Tak, inšpirovalo ma k tomu jeden článok, ktorý som čítal ešte minulý týždeň, som si povedal, že si ho nechám pre toto evanjelium a určite ste to zachytili aj vy. Toto dievčatko, ktoré bojuje ako tigrica, vyhrala Wimbledon minulý týždeň a ešte v januári prvýkrát vyhrala Australian Open. Je to Slovenka, volá sa Renátka Jamrichová však. A teda v januári sa stala tenistkou číslo 1 medzi juniorkami, víťazstvom na Australian Open a ešte aj na French Open vyhrala. No, toto dievča, hneď som si všimol, pre mňa to good news, bolo jasné, že zvíťazila Slovenka, ale pre mňa ako kňaza a kresťana bolo good news, že som videl ten krížik, ktorý má na krku. Tak hneď som googlil ďalšie fotky a ku podivu som zistil, že ona okrem krížika má ešte aj medailónik Panny Márie. Keď dobre zaostríte oči, má dole krížik nad tou značkou Nike, zase máme Nike, ako aj minulú nedeľu, pamätáš, Mirko? Samé Nike. A tuto to lepšie vidieť však. Milí bratia a sestry, keď som bol tínedžerko, tak bolo veľmi populárne nosiť krížik, pretože skončil komunizmus a strašne veľa deciek nosilo krížiky, ani neverili. Nosili to na ušiach, nosili to hoci kde. Bolo to také cool. Vtedy ešte slovo cool sa nepoužívalo. Ale teraz sa zmenila situácia. Všimol som si a rozprávam sa o tom s deckami z katolíckej školy, z Karny, osobne, že v súčasnosti väčšina mladých ľudí, ktorí nosia krížik, tak ho nosia z presvedčenia. Teraz to nie je moderné. Ale nosia to z presvedčenia, majú radi Pána Ježiša a nehambia sa za ňoho. A mladí ľudia sú úžasní, nehambia sa za ňoho.
Ako sa títo Indovia nehambia nosiť tie turbany v najväčšej teplote, aj mladí chlapi, mladí muži. Naši mladí, mnohí, sa nehambia nosiť krížik. A vyznávajú tak Krista. Trošku pridám. Tam som aspoň na 22, lebo mne je tiež strašná zima. Bol 21. Takže, bratia a sestry, domnievam sa, že aj toto dievča, nepoznám jej pozadie, chce niečo ukázať tým medailónikom Panny Márie a krížikom. Nech ju Pán Boh požehná. No, a čuduj sa svete to isté, len to má inak umiestnené. Nemá dve reťazky, ale jednu. Takto som celý život ja nosil. Krížik a zázračná medaila Panny Márie. Poznáte? Jan Volko by to mal byť? Áno, Jan Volko. Šampión číslo 1, zlatá medaila na majstrovstvách Európy v behu. On je známy, že ho vychovávali Salesiáni, na Slovensku chodil do mládežníckej youth group, ako my máme v sobotu, a veľmi často hovorí, že ja bežím pre Ježiša Krista. Ja bežím pre Ježiša Krista. Úžasný človek. No, aké správy ešte by sme dneska dali v tej našej novej televízii? Ešte tu máme Slováka, za ktorého sa nemusíme hanbiť. A to je Matej Tóth, však, ktorý vyhral veľmi veľa vecí, ale asi najväčšie Olympiáda 2016 z Rio de Janeiro. A možno si spomínate, že keď zvíťazil, pozrel sa do neba, poďakoval sa Pánu Bohu, urobil toto typické gesto, ešte ukázal, a prežehnal sa, také veľké prežehnanie. Tak hneď s ním boli rozhovory na Slovensku, kde hovoril, že Pán Ježiš je jeho najlepší životný priateľ a vzor, a všetko v živote chce robiť iba pre neho. Nádherným spôsobom vyznával niekoľkokrát vieru. Bratia a sestry, takí šikovní ľudia, toľko toho dokážu, tak nádherne reprezentujú našu krajinu. A nehambia sa vyznať Boha. No a keďže sme v Kanade, tak si dáme aj jednu kanadskú dobrú správu. Ja mám veľmi rád Keanu Reevesa, neviem ako vy. To je podľa mňa úžasný herec a úžasný človek. Asi viete o ňom strašne veľa dobrých vecí, že väčšinu svojej výplaty honorárov porozdáva štábu. Strašne radi s ním natáčajú, lebo on elektrikárov, zvukárov, všetkých ich obsype peniazmi. Lebo o tých sa nevie. My sa pozeráme na hercov, tlieskame, ale za tým je strašne veľa ľudí, ktorí sú skrytí. A on im dáva svoje výplaty. Chodí len tak, si sadne do parku, keď je v nejakom veľkom meste, a sedí v parku, rozpráva sa s bezdomovcami, vždy im pomôže samozrejme. A skoro vždy chodí iba v dopravných prostriedkoch verejnej dopravy. Študoval, keď som bol v Otave, tak pred 22 rokmi, tak viacerí ľudia boli jeho kamaráti, pretože on tam študoval na katolíckej škole. No a potom myslím, že vyznával buddhizmus, ak si dobre pamätám, aj keď natáčal ten slávny film Matrix, ale teraz má stále viac a viac vyjadrení veľmi krásnych o Pánu Ježišovi. A myslím, že jeho život samotný je veľmi podobný životu Krista. Toto sú správy z našej televízie. Takto sa chcem aj ja pozdieľať s vami, ako sa dnes dielali s Pánom Ježišom učeníci, apoštoli. Hovorili o pekných veciach a o tom, čo hovorí Boh ich v živote. A ďakujem, že vám počúvate. Vy ste teraz ako Pán Ježiš, ktorý počúvate. Predposledná vec, lebo dneska som si povedal, že budem stručnejší. Čo sa teraz deje v Amerike? Obrovská vec však. Eucharistický kongres, 10. v poradí, ktorý má obrovský úspech. Strašne veľa ľudí sa na tom zúčastnilo, najmä mládeže. Mal úžasný rozhovor, ktorý odporúčam, Father Mike Schmitz. Úžasný, teda, ak sa to je speech, ten reč. Potom veľmi obľúbený aj Jonathan Rumi, ktorý hrá Pána Ježiša v Chosen, to bola, myslím, taká 15-minútová reč, ale veľmi krásna. A neviem, či každý, kto je v tomto kostole, vie, že tento eucharistický kongres v podstate začal už začiatkom mája, pretože začiatkom mája si povedali americkí katolíci, že zo všetkých krajín Ameriky, zo severu, z juhu, západu a východu, pôjdu peši do mesta, približne v strede, trošku viac na východ, v ktorom sa koná tento kongres, a pôjdu v eucharistickej procesi. Takže 2 mesiace putovali ľudia zo 4 strán svetových
cez celú Ameriku s kňazmi, s Eucharistiou 2 mesiace. A ako tak putovali, tak nie, že ubúdali, lebo niekto dostal otlaky a akože odpadol zo sprievodu, ale pribúdalo ich. Každým dňom ich pribúdalo a nabaľovalo sa ľudí a tak vlastne šli s Eucharistiou. Pán Ježiš bol ich vodca, ich svetlo, ich slnko, až prišli na Eucharistický kongres. Toto sú správy z našej televízie katolícka Good News, katolická evanjelium alebo dobré správy. No a poslednú na záver. Takže, klasika, nie. Rodinka jedna mi volá asi o 2:00, že poďte, pán farár, ako sa to povie, bratranec je v nemocnici, je to veľmi zlé s ním. Ale ešte rozpráva, ešte úplne v pohode, ale veľmi zlé prognózy. Skúste niečo spraviť. Nevieme, či bol vôbec veriaci. Asi nie. Nikdy sme nevedeli, že by chodil do kostola, že by sa modlil. Nikdy. Jeho život bol veľmi, mi hovorí ten bratranec, jeho život bol veľmi svojský. No. Prišli sme do nemocnice a rodina, pomerne veľká, sa tam poschádzali pri ňom, sedeli okolo lôžka a rozprávali sa s ním 3/4 hodinu. Na začiatku ma predstavili, že je tu kňaz, on si to vôbec nevšímal, jeho to absolútne nezaujímalo. Ja som tam išiel z rukou a nič. Tak som si sadol dozadu, tak asi 3 metre od nich, som sedel na stoličke a modlil som sa potichu ruženec a sedel som tam. No po 3/4 hodine, ako sa oni zhovárali o všelijakých svetských veciach, tak sa postavili a tento jeden môj fárnik, tu z anglickej komunity, ktorý ináč má 3 synov, mníchov v Mission, tuto, v našom mestečku Mission. 3 synovia sú mnísi. To je sila, čo? 4. má nejakého misionára, niekde v Thajsku či kde. A ešte má dceru a tá mi povedala minulo, že keby som bola chlapec a ja som mních. No, dobre, ale tento farník teda, keď sa dorozprávali, krátiť kuneš, tak sa postavil a veľmi vážne, až prísne povedal, že no, tak už sme sa dosť narozprávali. Vieš, aká je tvoja situácia, si vo veľmi vážnom stave. Nemyslíš si, že je čas na to, aby si sa stretol s Bohom? Nemyslíš si, že prišiel ten čas? Priznám sa, že žiaľ, v niektorých prípadoch sa tieto situácie končia veľmi zle. Veľmi zle. Už najmä na Slovensku ma už viackrát aj vyhnali z nemocnice so škaredými nadávkami. Ale tuto sa stala veľmi zvláštna vec. On onemel. Úplne onemel. Som nevedel, čo sa bude diať. Rodina vyšla von hneď a ja som zatiahol tie závesy za sebou a klakol som si pred neho a čakal som a on onemel. A nevedel som, čo sa stane. Či ma vyhodí, alebo nevyhodí. A on zrazu sa vám tak horko rozplakal. Nemohol sa zastaviť. Plakal a potom povedal: pán farár, ja som pokrstený. To bol Kanaďan, hej, po anglicky to povedal. Ja som pokrstený. Ja som mal aj príjmanie, keď som bol dieťa. Môžem si urobiť celoživotnú spoveď. Good news týchto dní. Dobré správy z týchto dní. Nech je Pán Boh oslávený. Nech je Pán Boh oslávený, pretože On podáva pomocnú ruku každému a len On vie, kedy je ten správny čas. Nož, milí bratia a sestry, z tohto krásneho Božieho slova, ktoré sme dnes počuli, skúsme si zobrať predsavzatie na dnes, možno ak si spomenieme aj na celý týždeň. Aspoň jednu peknú vec povedať, s ktorou by sme sa chceli podeliť s našimi drahými. Môže to byť duchovná vec, to je úplne úžasné, ale nemusí. Môže to byť hociaká pekná vec, lebo všetko pekné je spojené s Bohom. Boh miluje krásu, Boh robí pekné veci. Namiesto toho, aby sme hovorili niečo zlé. A po druhé, tak ako Pán Ježiš: poďte chlapci na pusté miesto, ja vás tu budem počúvať. Skúsme sa aspoň raz za deň takto započúvať do príbehu niekoho z našich blízkych. Amen.
Prosím, povstaňme a s dôverou prednesme dobrému nebeskému Otcovi svoje prosby. Bratia a sestry, Pán Ježiš je dobrý pastier, ktorý nás pozná a vie, čo potrebujeme. V tejto spoločnej modlitbe prosme nebeského Otca za všetkých ľudí, aby v ňom našli spásu. Udel dostatok síl svätému Otcovi, pápežovi Františkovi a všetkým biskupom a kňazom, aby s horlivosťou ohlasovali svetu Tvoje meno. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sľutuj sa nad národmi a krajinami, kde je nedostatok kňazov, a pošli im svojich robotníkov, aby sa všade mohli sláviť Tvoje sviatosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pouč všetkých kresťanov o dôležitosti ticha a samoty pred Tvojou tvárou, aby svedectvo, ktoré vydávajú o Tebe, bolo hodnoverné. Prosíme ťa, vyslíš nás. Vnúkni všetkým, čo v prírode hľadajú osvieženie, aby sa aj duchovne posilňovali modlitbou a účasťou na svätej omši. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ochraňuj naše farské spoločenstvo od každého nešťastia, aby sme Ti mohli slúžiť v pokoji a s radosťou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Požehnaj aj našu drahú oslávenkyňu a farníčku Janku, aby cítila Tvoju prítomnosť, dobrý Bože, a aby stále lepšie spoznávala Tvoju vôľu a uzdrav aj jej zranenie. Prosme Pána, prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, vyslíš naše prosby a daj, aby sme nasledovali Tvoj hlas, lebo ním nás vedieš k tichým vodám a po bezpečných chodníkoch spásy. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb, obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce našich rúk, aby sa nám stal chlebom života. Požehnaný Boh, požehnaný Boh, požehnaný Boh na veky. Požehnaný Boh, požehnaný Boh, požehnaný Boh na veky. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno, obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce našich rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Požehnaný Boh, požehnaný Boh, požehnaný Boh na veky. Požehnaný Boh, požehnaný Boh, požehnaný Boh na veky. Modlite sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z Tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nás i celej svätej cirkvi. Bože, Ty si jedinou a dokonalou obetou završil rozličné obety starého zákona. Príjmi naše obetné dary, ako si prijal dary spravodlivého Ábela. A posväť ich, aby to, čo každý z nás priniesol Tebe na slávu, všetkým slúžilo na spásu. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojím. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné.
vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, lebo skrze svojho milovaného Syna si stvoril človeka a skrze neho si nás vykúpil. Teda právom Ti slúži všetko stvorenie a chvália ťa všetci svätí. Preto ťa aj my so všetkými anielmi oslavujeme a radosne vyznávame. Svätý, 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 svätý je Pán Boh všetkých svetov. Plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna, Hosanna, Hosanna na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna, Hosanna, Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrzenie vyznávame, kým neprídeš slávu. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvystania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, s našim biskupom Michalom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, na zosnulých, našich rodín, z našej farnosti i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi, so svätým Cyrilom a Metodom a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa s veľkou vďakou k nebeskému Otcovi.
Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, ale povedz iba slovo. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný. Pastier, Tebe všetko mám, čo hľadám, novú nádej, ktorú v Teba vkladám, práve šťastie prežívam. A moje kroky vedieš istou cestou svojou a ma chrániš od prehratých bojov. Tvoje výhry poznávam. A
pravdu mal a slávu v sebe budoval a brány šťastia otváral a všetko len sám a tvojim slovám. Tým som neveril a so zlým stále zápasil, no dnes viem, že si to najlepšie, čo mám. Si môj pastier, v tebe všetko mám, čo hľadám. Novú nádej, ktorú v teba vkladám, práve šťastie prežívam. A moje kroky vedieš istou cestou svojou a ma chrániš od prehraných bojov. Tvoje výhry poznávam. A jak som sa bránil, svoju pravdu mal a slávu v sebe budoval a brány šťastia otváral a všetko len sám a tvojim slovám. Tým som neveril a so zlým stále zápasil, no dnes viem, že si to najlepšie, čo mám. Modlíme sa. Bože, Ty si jedinou a dokonalou obetou završil rozličné obety starého zákona. Príjmi naše obetné dary, ako si prijal dary spravodlivého Ábela a posväť ich, aby to, čo každý z nás priniesol Tebe na slávu, všetkým slúžilo na spásu. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Sadkajte prosím na chvíľku. Bratia a sestry. Chcel by som oznámiť, prosím, že o 2 týždne na anglickej svätej omši budeme mať takú ako polopohrebnú svätú omšu za Margaretu Pardek. Možno ste ju niektorí poznali. Ona kedysi patrila k mládežníkom v tejto farnosti asi pred takými 60 rokmi. Možno aj 70. Takže napríklad Edy alebo Bertuška alebo aj niektorí iní, oni ju poznajú ešte ako mládežníčku. Sa spolu modlívali. Takže som chcel toto oznámiť. A moja sestrička Zlata je už doma, som ju odviezol na letisko, v piatok pricestovali. Sú veľmi šťastní, veľmi ďakujú za všetku lásku a prijatie, ktoré tu zažili. Žiaľ, minulú nedeľu sa nemohli rozlúčiť, lebo tak narýchlo išli na chatu. On veľmi túžil, môj švagor, byť niekedy, že v Kanade na chate pri jazere. No, tak sa to podarilo splniť cez víkend. Pozdravujú vás, modlia sa za vás, sú s vami duchovne spojení. Oni pozerajú každú nedeľnú svätú omšu, aj teraz určite, tak ich pozdravujem aj ja. A naozaj sa cítili medzi vami veľmi dobre. Ak by vás zaujímalo, tak samozrejme, že platili našej farnosti aj rentu za bývanie a k tomu vám niečo veľmi zaujímavé poviem na konci roka na Silvestra, keď budeme hodnotiť finančnú situáciu farnosti. Príjmite prosím požehnanie. Pán s vami. S duchom tvojim. Nech vám aj vašim drahým Nech vás aj vašich drahých žehná a láskou naplní všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.
Iďte v mene Božom. Bohu ďakujem. Prajem vám požehnanú a pozitívnu nedeľu, pretože Pán Ježiš koná. Keď ťa Kristus volá, poď a nečakaj. Späť k tomu, čo bolo, sa nevracaj.